Vitajte! Radi by sme vám predstavili byt, ktorý má v ponuke naša realitná kancelária Local Reality. Je to kompletne zrekonštruovaný a klimatizovaný trojizbový byt na druhom poschodí bytového domu na Poľnohospodárskej ulici číslo 32 vo Vrakuni v Bratislave. Byt má rozlohu 70 m2 a prislúcha k nemu aj pivnica. Celková dispozícia bytu je riešená centrálnou vstupnou halou, z ktorej sa vstupuje do všetkých miestností vrátane toalety a kúpeľne. Kuchyňa je otvorenou dispozíciou s kuchyňskou linkou v cene bytu a malou lodžiou na jej konci. Na všetky spotrebiče vrátane klimatizácie je poskytnutá štandardná záruka 2 roky. Najmenšia z izieb je ideálna pre malé dieťa či študenta, ktorý tu nájde pokoj na učenie či zábavu. Spálňa je dostatočne priestranná pre veľkú manželskú posteľ a úložné priestory. Najväčšou z izieb je obývacia. Veľké okno orientované na východ dokonale presvetlí priestor hlavne v dopoludňajších hodinách a večer poskytne príjemné prítmie pre relax. Kvalitne spracovaná rekonštrukcia poskytuje pohodlné bývanie na dlhé roky.